Juraj Kovač ide na Hell Challenge. Áno. Kto si? Povedz niečo o sebe, ako dlho cvičíš. To poviem len úplný základ, vieš, že proste tak ahojte, moje meno je Juraj, no a s Peťom som sa prihlásil, alebo teda s organizátorom idem teda robiť Hell Challenge, čakajú ma kľuky, sliby, trpy na jednej nohe, na maslapy si netrúfam, ale iba na tejto tricíky, čiže držte mi prsty, časovač mám. Super. No tak ideme na to. Ideme na to. 3, 2, 1, go, ideme na to, 5 minút. Dobre, začneme. Pekne, 20. Čiže si by si mal ísť 10. V pohode. Minúta 30. Pekne. Forma je veľmi dobrá. Super. Poď. Toto je hell. Nepredkopávaj. No rep. Dva minúty 30, ešte máš. Poď, toto je hell. O tom to je, poď. Ešte máš minútu 30. Poď. No. Dávaj. Ja teraz mám challenge. Ešte minútu. 50 sekúnd. Daj do toho všetko. No a sa nechlapne, keď máš. Či tu je trošku, nevadí. Ja viem, že aj keď mám hore, sa stiažujem.
Viete, že vás ja si servujem. Dobre. 30 sekúnd. A to sa počíta, nie? Áno. Poď. Dobre, super. Dobre, paráda, díky moc. Takže Ako sa cítiš cesta do pekla späť? trošku som sa zadýchal, ale čakal som, že to bude horšie, ale vedel som, do čoho idem, keďže Peťo mi to povedal už dopredu. Bolo tým to fajn, stihol som to vdýchať, za čo som rád. Čakal som, že urobím viac hybov. Tie ruky ma trochu sklamali, ale mám svalovú puštu na rukách. Musím mať na niečo výhovorku, vieš, že proste, ja som nedal toľko opakovania, žartujem. Ale pistol squats perfektne, máš silné nohy. To som počítal. Veľmi dobre, veľmi. Lebo z hybých ruky, ja som fajn v tom, ale na silu. Ale na kondíciu proste ešte mi tam trošku chýbala energia. Drepy boli fajn, myslím, že na drepoch získam nejaké body. Tam budeš mať najviac. Na slapy som si netrúfal, lebo som vedel, že to bude ťažšie. Ale tak ziby, ľuky, drepy na jednej nohe, je tam a na budúce dám aj zdvih na jednej ruke. Čiže tak. Ale fakt, dobre. Teším sa, super, dobre, to bol Juraj coach.